Holíckí seniori sa po roku opäť mohli zabaviť na svojom tradičnom plese. V poradí už 8. ročník sa uskutočnil v piatok 24. januára v kongresovej sále hotela San. Prítomných v mene usporiadateľov privítal člen mužského spevackého zboru Echo Stanislav Kubíček. V nasledujúcom kultúrnom programe zahrali a zaspievali študentky strednej odbornej školy Jozefa Čabelku a niekoľko pesničiek zadmotili aj speváčky ženského súboru Luna a členovia mužského zboru Echo. Oficiálnu časť so želaním dobrej zábavy otvoril slávnostným prípitkom primátor Zdenko Čambal. Potom sa už v sále rozprúdila pravá plesová atmosféra. Podobne ako v predošlých dvoch ročníkoch, do tanca i na počúvanie hrala a spievala malá dychová hudba Rubín zo Skalice. Ako bolo zrejmé, o dobrú náladu najmä na tanečnom parkete núdza nebola. Hovoríte zatiaľ na atmosféru tohto 8. už tradičného plesu seniorov? Ja myslím, že sa nám vyvíja velice dobre, nečekane v pěkném prostredí, kde sú všetci spokojení. Každý dostal, co potreboval, najedel sa dobre, pripili sme si, no a zbytek sa bavíme, ešte nám zbýva, aby sme si společne zaspívali naše Echo v kruhu. Veľa príjemných ľudí stretla som, ktoré už som dlhšie nevidela. Áno, je mi fajn, je to fajn a je to pekné. Príjemné. A pán Barvorák, vám ako sa páči? Ja sa cítim ešte dobre. Pri svojich 85 chcem ešte žiť. Žijem, je mi dobre. Tak sa mám dobre, aj tu. Vy už ste si stačili aj trošičku skočiť na tom tanečnom parkete, ako sa vám tu páčilo? Ale áno, trošku pomaly. Nie kvôli mne pomaly, ale kvôli manželke. Takže dobre. Dobre, výborne, na jedničku je to. A nech sa tá tradícia udrží. Atmosféra je veľmi dobrá a krásne prostredí to taky dělá svoje. Opravdu veľmi pekné kultúrne prostredie tady je. Dobre sa bavíme, hudba výborná, takže sme spokojní. Je to tu veľmi pekné, dobrá nálada, takže sa bavíme. Ja sú prekvapení. Však chodím na všetky tieto podujatia, ale taká nálada, jak je tu dneska, to málo keď sme videli. Bavíme sa dobre a to robí to prostredie a ten kolektív, ktorý sa tu zešiel. Neodmysliteľnou súčasťou plesového podujatia bola tombola s množstvom vecných cien a 13 hlavnými cenami, ktoré venovali mesto Holíč a ďalší štedrí sponzori. Tradičný ples je jedným z najobľúbenejších podujatí holíckych seniorov. Potvrdili to aj svojou účasťou samotní návštevníci, ktorých sa tohto roku prišlo zabaviť takmer 150. Viacerí z nich vydržali tancovať a zabávať sa ešte hodinu po polnoci.